Povieme si, ako budeme rozdeľovať v pomere, ak poznáme iba niektoré veličiny a ostatné treba dopočítať. Tak máme príklady. Prvý príklad. Ferko s Myškom a Jankom mali peniaze rozdelené v pomere 1 ku 8 ku 5. Teda Ferko, Myško, Janko mali rozdelené peniaze v pomere 1 ku 8 ku 5. Ferko s Myškom mali spolu 81 eur. Koľko eur mal Janko? Tak vieme, že Ferko s Myškom spolu mali 81 eur. Teda tých 81 eur je rozdelený medzi dvoch chlapcov. A tých 81 eur predstavuje len túto časť. Koľko dielikov je celá tá časť? Teda počet dielikov, medzi ktoré je rozdelených tých 81 eur, počet dielikov je 1 plus 8. A to je spolu 9 dielikov. Čiže 81 eur je rozdelených iba medzi 9 dielikov. Potom 1 dielik, ako vypočítame, 81 rozdelíme medzi 9 dielikov. 1 dielik predstavuje 9 eur. No a potom už keď 1 dielik vieme predstavuje 9 eur, tak pomer 1 ku 8 ku 5 vieme teda rozšíriť 9. 1 krát 9 je 9, 8 krát 9 je 72 a 9 krát 5 je 45. A to je pomer Ferka ku Myškovi ku Jankovi. No, Ferko s Myškom majú spolu 81 eur, teda keď sčítame 9 plus 72, musíme dostať 81 eur. To sedí. Teda Janko mal 45 eur. Pýtali sme sa, koľko eur mal Janko. Janko mal 45 eur. Druhý príklad. V recepte bol pomer surovín múka, voda, maslo a mlieko v pomere 5 ku 6 ku 1 ku 2. Teda múka ku vode ku maslu ku mlieku je v pomere 5 ku 6 ku 1 ku 2. Vieme, že múky bolo 10 kg. Koľko kilogramov mali ostatné suroviny? Tak keď múky bolo 10 kg, teda múka predstavovala 10 kg, koľko dielikov je múka? Múka je 5 dielikov, teda tých 5 dielikov predstavuje 10 kg. Tých 5 dielikov predstavuje 10 kg. Teda počet dielikov, od ktorých sa budeme odrážať, je 5 dielikov. Teda 1 dielik, ako vypočítame, no 10 kg rozdelíme medzi 5 dielikov, lebo 10 kg prislúcha 5 dielikom. Teda 1 dielik predstavuje 2 kg. A keď jeden dielik už predstavuje 2 kg, potom týmito dvomi môžeme roznásobiť celý pomer. Teda múka, voda, maslo a mlieko, keďže sú v pomere 5 ku 6, ku 1, ku 2. Tento pomer rozšírime dvomi. 5 krát 2 je 10. 2 krát 6 je 12, 2 krát 1 je 2 a 2 krát 2 je 4, teda pomer sme rozšírili dvomi hodnotou jedného dielika. Tak potom sme zistili, že múka predstavuje 10 kg. Múky malo byť 10 kg, múky je 10. Potom voda predstavuje 12 kg. Maslo 2 kg.
a mlieko 4 kg. Teda do receptu ide 10 kg múky, 12 kg vody, 2 kg masla a 4 kg mlieka. Ďalší príklad. Na farme boli zvieratá kone, ovce, kozy a sliepky zastúpené v pomere 1 ku 5 ku 7 ku 10. Takže kone, ovce, kozy, sliepky boli zastúpené v pomere 1 ku 5 ku 7 ku 10. Koní a kôz bolo spolu 32. Teda koní a kôz bolo spolu 32 kusov. Kone predstavujú jeden diel, kozy predstavujú 7 dielov. A týchto, teda 8 dielov spolu, predstavuje 32 kusov. Koľko kusov zvierat bolo na farme? No, keď vieme teda, že kôz a koní dokopy bolo 32 kusov a je to rozdelených tých 32 kusov medzi 8 dielíkov, tak počet dielíkov, od ktorých teda budeme vychádzať, je 1 plus 7 a to je 8 dielíkov. Potom jeden dielík vypočíname, keď 32 kusov zvierat rozdelíme medzi tých 8 dielíkov. 32 deleno 8 rovná sa 4. Čiže jeden dielík predstavuje 4 kusy zvierat. No, potom pomer koní, oviec, kôz a sliepok bol teda v pomere 1 ku 5 ku 7 ku 10. Môžeme tento pomer rozšíriť 4, lebo jeden dielík predstavuje 4 kusy, čiže 1 dielík krát 4 sú 4 kusy, 5 dielíkov krát 4 je 20 kusov, 7 dielíkov krát 4 je 28 kusov a 10 dielíkov krát 4 je 40 kusov. No, musí nám sedieť, že koní a kôz bolo spolu 32, teda keď si pozrieme, kone boli 4, kôz bolo 28, keď si sčítame 4 plus 28, musí vyjsť 32 kusov, je to v poriadku. Potom z toho rozšíreného pomeru vidíme, že oviec bolo 20 a sliepok bolo 40. Sliepok bolo 40. No, máme zistiť, koľko kusov zvierat bolo na farme. Teda koní bolo 4 kusy, oviec bolo 20 kusov, kôz bolo 28 kusov a sliepok bolo 40 kusov. Spolu, keď sčítame, bolo 4 plus 20 plus 28 plus 40, to je spolu 92 kusov. Teda na farme bolo 92 kusov zvierat.